Kde bolo, tam bolo, bol raz jedno mestečko. A v tom mestečku žil komisár Arex. Už si myslel, že aj tento týždeň bude pokojný, ako mnohé ostatné, ale nečakane mu prišla správa. Nešťastie sa šíri po krajine. Na dverách jeho kancelárie zrazu niekto zaklopal. Dvere sa síce otvorili, ale nikoho nevidel vchádzať. Tak sa vrátil naspäť k práci na svojom počítači. Prepáčte, pán komisár. Na stole stál malý šmolko. Ľudia v meste sa hádajú a jeden druhému sa posmievajú. Potrebujeme vašu pomoc. Bolo zjavné, že šmolko je zúfalý. Nemohol už otáľať a musel sa vypraviť na cestu. Ponúknutú pomoc od šmolka s radosťou prijal a ten mu prezradil, že pôvodca zla býva v hrade na konci mesta. Išli dlho krajinou, žiadnymi horami, ale mnohými dolami, až sa dostali do parku. Tam nešťastný na lavičke sedel Pol Obor. S tvárou v dlaniach rumázgal, až sa s ním otriasala zem. Prečo plačeš, Hagrid? Spýtal sa ho komisár. Ľudia sa mi vysmievajú, že som vysoký. A vaj, aké počasí je tam hore. V tom z kabáta komisára vykúkol šmolko. Prepáč, Hagrid, my sme to tak nemysleli. To práve nám sa smejú. Vraj ste taký modrý, že po vás aj farbu museli pomenovať. A keď sa my môžeme smiať niekomu inému, nemyslíme na vlastný smútok z poníženia. A čo včil, aby sme boli zase veselí? Spýtal sa Hagrid. Spolu na to prídeme, povedal s úsmevom komisár a pokračovali s Hagridom v ceste. Ako tak išli, prišli až na námestie. Tam sa rozvášnene hádala baletka s dvojicou tanečníkov. Stáť na jednej nohe nie je tanec, ale nuda, kričela tanečnica na baletku. Umenie je zladiť dvoch tanečníkov. Vy si len natriasate zadkami, na tom nie je ani štipka umenia. Vrátila je to štiplavo baletka. Dámy, ozval sa v tom komisár. Prečo sa hádate? Táto hopsanda mi tu tvrdí, že toto nie je umenie. Rozhorčila sa baletka a zatancovala kúsok z Labutieho jazera. Prosím, ja svojím tancom donútim ľudí od úžasu hýkať, povedala a tanečník ju zvihol nad hlavu, až hriech sa šal z toho tanca. V závere predstavení komisár aj Hagrid s úsmevom na tvári tlieskali o 106. Som úprimne obomi predstaveniami uchvátený a nerozumiem, prečo by malo byť niektoré menej cenné. Povedal komisár a baletka s tanečníkmi sa pozreli zahambene na seba. Po dlhšom rozhovore súhlasili, že všetci sú nešťastní, lebo ľudia už nie sú na vystúpení takí nadšení ako kedysi a chýba im radosť stanca. Pridali sa teda aj oni k našej výprave, ktorej úlohou bolo nájsť dôvod, prečo sa radosť z krajiny vytratila. Ako si tak skupinka vykračovala cestou, z nenazdania ich prepadol veľký zúrivý medveď. Všetci sa zdesili a už si mysleli, že je s nimi amen, keď v tom spoza medveďa vycupitalo malé dievčatko s fialovou šatkou na hlave. Tak dobre, netrucuj už. Máš tu svoju loptu, povedala a v zápätí zbadala vystrašenú skupinku pred ňou. Prepáčte, inak volám sa Máša a toto je medveď. Vložila ruku do vrecka kabáta, ale vytiahla z neho len zahrst prázdnych obalov od cukríkov. Ach, pojedla som už všetky sladkosti, čo som mala, ale melanchólia ma nie a nie opustiť.
Aj my hľadáme stratenú radosť. Chceš sa k nám pridať? Spýtala sa trasľavým hlasom baletka. Medveď pokrčil pleciami, čo Máša mala zobrať ako súhlas. Putovali ďalšími ulicami, aj bulvármi, nádvoriami, aj parkami, až ich začínala doháňať únava. Z nenazdajky nad nimi preletelo niečo obrovské. Aj by sa hneď naľakali, keby nebolo počuť hurónsky smiech. Ale nie strašidelný, ale dobrosrdečný a úprimný. Našim súputníkom sa rozžiarili tváre, veď ten smiech bol ako bálzam na dušu. A pred nimi pristál obrovský lietajúci pes. Vítajte, obyvatelia krajiny Fantázia. Ja som Falko. Prezraďte mi, prečo cítim z vašich srdc smútok. Opantal celú našu krajinu, ale my netušíme prečo. Ozvala sa tanečnica. Zamyslel sa Falko a pozrel na bok, odkiaľ sa vynorila žena v bielých šatách. Ľudia sa vám vysmievali, je to tak? Spýtala sa a celá skupinka so smútkom v očiach prikyvovala. A ja som bola dlho smutná. Ľudia sa smiali, že nosím na hlave briošky, ale vďaka Falkovi ma to už netrápi. Pomôžeš aj nám? Zaznelo zo smutného davu. Pomôže vám Leja! Povedal s úsmevom Falko, Leja sa na neho nechápavo pozrela a on len jednoducho doplnil. Použi silu! Leja sa usmiala na Falka a na znak pochopenia prikývla. Akú silu? Ozvalo sa zo skupiny, ale to ju už družina nasledovala a ona zatiaľ prezradiť viac nechcela. Keď dorazili k bránám hradu, našu výpravu ovládol strach. Tu býva. Ten, ktorý sa nám všetkým vysmieva a vždy je taký mrzutý, že nakazil celý kraj. Ale my sa mu musíme postaviť, spoločne. A princezná im prezradila plán boja. Každý z nich bol vyzbrojený odhodlanosťou až po uši. Leja zodvihla ruku a mohutne zabúchala na obyčajnú drevenú bránu. Mihom oka sa zrazu brána zmenila na kryštáľovú bránu a pred ňou stáli dve statné stráže. Keď naša výprava prešla až do útrop sídla, na konci miestnosti sedel v kresle, pohodlne usadený... Kotúr! Začal v panike kričať Šmolko. Ticho! Žiadnu paniku! Zahriakla ho Leja a otočila sa ku kocúrovi. Dopočula som sa, pán Garfield, že šírite po krajine smútok a mrzutosť. Celé mestečko sa kvôli vašim mrzutým poznámkam háda. Môžete mi to vysvetliť? Hej, neznášam pondelky. Namrzene zavrčal Garfield a bez záujmu si začal lízať svoje lápky. Prepáčte, pán Garfield. Nenechala sa odbiť Leja. Ale rada by som vám povedala, že máte neobyčajne lesklý kožuch. Áno, áno a do špicata nabrúsené nechty, pridal sa komisár. A tie vaše hlboké zelené oči, zakontroval Hagrid. A zakrivené fúzy, úplný štramák, pískol zo svojho úkrytu Šmolko. Hladný krok ako... Urodzený kocúr, dodala baletka. Ani vo vrtení chvosta vám nechýba rytmus, poznamenala tanečnica. Máša na neho najskôr len z diaľky zazerala a potom ku Garfieldovi pristúpila a spustila. No nie si ty krásny kocúrik? Áno, ty si krásny kocúrik. A popri tom ho škrapkala pod bradou. Úplne si sladučký, ako... Ako med. Doplnil ju ziskro v očiach medveď. Garfield, najskôr zaskočený, mal teraz už oči naplnené šťastím a doticha začal priasť s veľkým úsmevom na tvári. A v tom sa pustil do vysvetľovania. Viete, John, môj páničko, on je na týždňovej dovolenke.
a mne bolo smutno. Tak som chcel, aby som aspoň nesmútil sám. Ale musím uznať, toto sa mi páči oveľa viac. Falko sa zniesol k obyvateľom nášho mestečka so svojím úprimným smiechom. Priatelia, pamätajte, našou superschopnosťou je láska. Pridáte sa k nám?